Zdravím, moje meno je Matej Struhár a so Šimonom Hornom sme sa takto na ulici rozhodli štrajkovať v takom malom počte. Tým, že sme zložili nejakú pieseň, Šimon napísal text, ja som spravil hudbu, ale skôr je to taký recitál. Týmto chceme vyjadriť podporu učiteľskému štrajku. Dúfame, že vydržia. Kam ideš, kam kráčaš, učiteľ slovenský? Neuteč z krajiny, ako tvoj predchodca, Ján Ámos Komenský. Vieme si šikovný, je ťa tu treba. Stačí len odvaha, stačí sa nebáť. Stačí sa nebáť. Boli sme vážení, boli sme smelí, za múdrosť národa byť sme sa chceli. Mali sme silu, bolo nás mnoho, nebolo nikoho, kto by nás ohol. Nebol tu nik, kto by nás ohol. Počítaš na prstoch, učíš ich bez knihy, pomôcky nemáte, o nových pochyby, žobrať od rodičov, no kto by to chcel? Na to sa neznížil ani sám veľký Matej Bel. Ani sám Matej Bel. Boli sme vážení, boli sme smelí, za múdrosť národa byť sme sa chceli. Mali sme silu, bolo nás mnoho, nebolo nikoho, kto by nás ohol. Nebol tu nik, kto by nás ohol. Aj doma po škole roboty fúra, horiť sa nestíhaš, už pripomínaš štúra. Ten aspoň cestoval, ty riešiš písomky, celý deň teší ťa vízia pohovky. Pohovky. No my sme vážení a my sme smelí, za múdrosť národa pobyť sa cení. A máme silu a bude nás mnoho, nebude nikoho, kto by nás ohol. Nebude nikoho, kto by sa na to zmohol. Vydržte, prosím.